Čo vám chceme zapriať? Keď zrátame vek manželstva vašich rodičov je 56. Tak aspoň tých 56. Tých spoločných rokov v láske. Pekný obraz Evanjelia hovorí o soli. O soli, ktorá dáva sviežosť. O soli, ktorá zabraňuje rozkladu. O soli, ktorou sa máte vy dvaja soliť vo vašom manželstve. Aby vaše manželstvo bolo svieže. Aby nepodliehalo rozkladu tohto sveta. Solte sa takouto solou. Nie tou, ktorá možno keď sa sype na rany, tak štípe páli, ale tou solou, ktorá dá sviežosť. Aby ste boli dobrým príkladom pre tých ďalších, ktorí možno váhajú, ktorí možno majú strach. Aby ste ich posolili solou, ktorá im dá odvahu. Ktorá im povie, neboj sa. Veď manželstvo nie je o jednotlivcovi, je o dvoch. Nie si sám. Je tu moje rameno, je tu moje pleco, som tu ja. Opri sa, neboj sa. Nie si sám. Ale jedno jediné si nechajte pre seba. To posledné slovo. To rozhodnutie sa. A vtedy aj vy, drahí rodičia, budete na tom správnom mieste, keď budete rešpektovať ich manželstvo. Keď im budete oporou, keď pre nich budete mať slovo povzbudivé, alebo možno aj niekedy aj taký ten prst vyhnutý. Aj to je dôležité. Ale to posledné nechajte na nich. Nech sa oni rozhodnú. Prajem vám, aby váš spoločný životný zápas bol vždy víťazný, aby vaše srdcia byli v spoločnom rytme a láska boli tým vašim najväčším triumfom. Climbing up fast, seeing places and faces I've never known. I will follow to the open road. Through the trees till I see the sun. Now I know